Společnost Oknoplast patří mezi lídry plastových oken a dveří. Tady v Norimberku na výstavě Fensterbau 2014 má velkou expozici. U mikrofonu vítáme pana magistra Juraje Koudelu, obchodního ředitele pro Českou a Slovenskou republiku. Dobrý den. Dobrý den. Pane magistře, jak byste představil vaši společnost, která letos slaví 20 let? Spoločnosť Oknoplast, ako ste povedali, slaví 20 rokov, čiže bola založená v roku 1994 ako jeden z prvých výrobcov plastových okien. V súčasnosti spoločnosť patrí medzi 5 najväčších výrobcov okien a dverí v rámci Európy a zaberá 3 divízie, čiže v jednej spoločnosti je spojená výroba plastových okien pre zákazníkov segmentu premium, čiže sú to produkty smerované pre zákazníkov, ktorí si vyžadujú produkt s vyššou pridanou hodnotou. Máme druhú divíziu Aluhouse, kde vyrábame hliníkové vchodové dvere, okná a fasádne systémy, zimné záhrady, a taktiež máme divíziu VND, kde vyrábame okná v segmente Economy Plus, čiže sú to okná nasmerované pre zákazníkov, ktorí si chcú kúpiť bezpečný produkt, ale tých peňazí, ktoré chcú investovať do výmeny okien, je trochu menej. Na ktorých veletrzích v Európe sa dále prezentujete? Spoločnosť Oknoplast má distribučnú sieť v rámci skoro celej Európy. Vozíme naše produkty do približne 10 štátov Európy a vystavujeme sa na všetkých významných veľtrhoch v rámci Európy, či je to Miláno, Paríž, Norimberk a taktiež Brno. Jak se stavíte k problému špatného renomé polských výrobků na našem trhu? Jak to řešíte? Problém geografického umiestnenia fabriky považujeme za trošku archaický, lebo je spojený skôr s minulosťou, kde sme mali predstavu, že produkty zo západu sú lepšie ako tie naše. Avšak v súčasnosti môžeme vidieť, že či už na Slovensku, v Čechách a v mnohých iných štátoch Strednej Európy sa vyrábajú produkty, ktoré častokrát inovatívnosťou, organizačnou štruktúrou firmy predbiehajú našu konkurenciu na západe. A na jednej z takýchto firiem sa aj momentálne nachádzame, takže s týmto nemáme žiadne problémy a hrdo sa hlásime ku pôvodu našich okien. Když se podíváme tady po expozici, tak jaké novinky, jaké výrobky ukazujete, představujete svým návštěvníkům? Samozrejme, veľtrhy sú miestom, kde chceme prezentovať tie najlepšie naše produkty, tie najinovatívnejšie riešenia. Ja by som našich návštevníkov, alebo pozornosť našich návštevníkov by som rád upriamil hlavne na vchodové dvere Aluhouse, ktoré v súčasnosti predstavujú svojim dizajnom a technickými parametrami špičku na európskom trhu. Vždy nám záležalo, aby naši zákazníci boli na naše produkty pyšní, aby predstavovali istú prestíž a ako produkt, v ktorom naši zákazníci vítajú návštevu alebo rodinné návštevy, sú vchodové dvere. Pre zákazníkov máme pripravenú novú sériu v rámci divízie Aluhouse. Sú to hliníkové dvere s nakladanou výplňou alebo dvere, kde nakladaná výplň je urobená sklenená. Z produktov, na ktoré by som rád upriamil ešte pozornosť, je tu náš najnovší produkt Vinergetic Premium Passive. Je to okno, ktoré je certifikované pre pasívne domy a hlavne je to vďaka tomu, že je v ňom použité štvorsklo so súčiniteľnou teplnej priepustnosti 0,3. Na referenčnom okne dokážeme dosiahnuť hodnotu až 0,6 a je to aj vďaka tomu, že je použitá špeciálna termovýstuha Spaceblock, v ktorej je použitý materiál, ktorý má najlepšie termoizolačné vlastnosti medzi materiálmi pevného skupenstva a je to aerogel. Jednou z významných vlastností Oknoplastu je zmysel pre detail a líder v oblasti inovatívnych dizajnových riešení. Takýmto produktom je okno v sérii Oldwood, kde je špeciálnou technológiou navodený dizajn okna. Je to plastové okno, ale dizajn okna má pripomínať starší povrch dreveného okna. Odvetvie výplní stavebných otvorov neustále hľadá nové riešenia. Jedným z takýchto riešení je sklo,
ktoré je na dotyk teplé a je to z toho dôvodu, že riešenie je robené takým spôsobom, že sklo sa zohrieva 6 minút, v rámci hodiny sa sklo zohrieva až na 70 stupňov, čím sa minimalizuje efekt rozsenia a následne zvyšok hodiny teplota klesá, ale sklo neustále produkuje teplo do miestnosti. Již jste zmínil, že dodáváte do 10 zemí Evropy. Jak řešíte logistiku a nějakou technickou podporu? Tým, že máme v rámci Európy otvorený trh, tak všetky trhy sú pre ktoréhokoľvek výrobcu otvorené. Avšak práve tá vzdialenosť a organizácia distribúcie produktov je najzložitejšia. Našou úlohou je zabezpečiť, aby koncový zákazník aj na mieste, v regiónoch, ktoré sú niekoľko tisíc kilometrov vzdialené od výroby, mal obsluhu, produkt a technické poradenstvo na rovnakej úrovni, ako je to pri fabrike. Preto máme v rámci Európy 1800 autorizovaných partnerov, ktorí v jednotlivých regiónoch ponúkajú všetky tieto služby našim zákazníkom. To znamená, na 1800 miestach v rámci Európy máme showroomy, kde zákazník si môže vyskúšať produkt, ktorý si chce kúpiť. Jak se odlišuje vaše firma od ostatních výrobců? Tak ako som spomínal, Oknoplast má už 20 rokov od založenia a v podstate od tých 90. rokov, keď vzniklo veľmi veľa výrobcov plastových okien, nasytila sa konkurencia, vždy sme hľadali spôsoby, ako sa odlíšiť od iných výrobcov. A základom toho, ako sa odlíšiť, je mať vlastné oddelenie vývoja. Oknoplast je jedna z malých firiem medzi výrobcami plastových okien, ktorá má vlastné laboratórium, kde môže testovať vlastné výrobky, môžeme testovať výrobky konkurencie, môžeme vyvíjať nové produkty a vďaka tomu v ponuke spoločnosti Oknoplast nájdeme aj riešenia, ktoré Oknoplast sám vyvinul a tým pádom máme ich na výlučnosť pre koncového zákazníka. To znamená, ak sa nejaké riešenie nášmu zákazníkovi zapáči, môže si ich kúpiť jedne u nás. Tak ještě poslední otázku bych se zeptal. Na vaší expozici vidím fotbalové motivy. Proč zrovna spolupracujete s fotbalovými týmy? Futbalové týmy, spolupráca s futbalovými týmmi má dva základné princípy. Ten prvý je ten, že vďaka úspechom na západných trhoch, ako je Nemecko, Taliansko, Francúzsko, chceli sme vybudovať našu značku, chceli sme sa stať dôveryhodnejší pre zákazníka a preto sme sa spojili s klubmi, ktoré takéto renomé u zákazníkov majú. V Nemecku sme partnerom Borussia Dortmund, v Taliansku sme top sponzor Interu Milano a vo Francúzsku sme sa zase spojili s tímom Olympique Lyon. Ten druhý dôvod, prečo je to práve futbal alebo športový sponzoring, na ktorý sme sa zamerali, je ten, lebo na športe si ceníme to, že tvrdou prácou a férovým prístupom fair play môžete dosiahnuť výsledky a rovnaké hodnoty uznávame my v biznise. Takže, pane magistře, já bych vám poděkoval za odpovědi na otázky a přeji pěkný den. Ďakujem za návštevu na našom stánku a taktiež prajem pekný deň. Pro TV Stav Jaroslav Pospíšil, Norimberk, Německo.